Denisa, kde je juh? No, podľa kompasu presne za nami. Kde? Veď tam je Trenčiansky hrad. Máme pre vás na predaj práve skolaudovanú novostavbu štvorizbového domu s garážou, kde sa môžete nasťahovať už do pár týždňov. Dom je umiestnený na pozemku o výmere 400 m štvorcových, kde pohodlne zaparkujete 4 autá a jedno do garáže. Tento dom je súčasťou dvojdomu, avšak každý z týchto domov má svoju vodovú stenu, čo vám zaručí ticho a kľud. Za domom sa nachádza väčšia terasa, kde je možnosť umiestniť bioklimatickú pergolu. Rodinný dom má podlahové teplovodné vykurovanie pomocou tepelného čerpadla, prípravu na klimatizáciu, exteriérové žalúzie, fotovoltaiku a autonabíjačku. Interiér rodinného domu vám zrealizujeme podľa vašich predstav. Kúsok od domu je hrádza, hneď vedľa nej cyklotrasa a pešou chôdzou sa do centra Trenčína dostanete za 20 minút. Aj takto to môže vyzerať u vás doma. Moje meno je Denis Durec, som z New House a vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.